Prekliaté filmy. Možno ste už o niečom takom počuli. Pravdepodobne ste zachytili, že počas natáčania zomrel herec, člen štábu alebo došlo k sérii záhadných udalostí. Filmový priemysel sa až tak nelíši od iných odvetví priemyslu. Jednoducho je potrebné vykonať nejakú prácu. A pri práci sa stávajú nehody. A niekedy žiaľ Bohu aj tragické. No ak sa ich stane viac pri jednom filme, ľudia si môžu začať myslieť, že film je prekliatý. A nie sa čomu čudovať. Napríklad, čo sa týka filmu The Conqueror z roku 1956, takmer polovica osadenstva zomrela na rakovinu či na jej následky. Ale dôvody sú relatívne jasné. Natáčalo sa pri mestečku St. George v Utahu, približne 100 míľ od miesta, kde americká vláda testovala svoje jadrové zbrane. Len v roku 1953, teda 3 roky pred natáčaním, tam prebehlo 11 nukleárnych testov. Štáb však dostal od vlády informáciu, že zóna je bezpečná. Vo filmovej histórii však nájdeme sériu nešťastí, ktoré nemajú až také jednoznačné dôvody. Také udalosti sprevádzali aj natáčanie hororov Poltergeist. Pri scéne, v ktorej strašidelný klaun chytil malého Robyho okolo krku, bola použitá mechanická bábka. Herca však ruka začala skutočne škrtiť. Našťastie si to všimol producent Steven Spielberg a rýchlo zakročil. O mnoho horšie udalosti však dostihli ďalšie dve herečky. Dominiku Dune, ktorá hrala Danu, uškrtil jej bývalý priateľ 2 mesiace po premiére filmu. Mala len 22 rokov. Herečka Heather O'Rourke, detská hviezda, zomrela na zastavu srdca po dotočenej tretej časti Poltergeistu vo veku len 12 rokov. Mohlo by sa zdať, že film je naozaj prekliatý. Najmä ak je pravda to, že pri natáčaní prvého filmu boli použité skutočné kostry a nie len atrapy. Dom spisovateľa Jamesa Kahna, ktorý pripravoval knižnú verziu Poltergeistu, bol pri dokončovaní projektu zasiahnutý bleskom, čo údajne sprevádzali aj iné divoké udalosti. A režisér remakeu z roku 2015 Gil Kenan býval počas natáčania v dome, v ktorom si údajne všimol ducha ženy v čiernom. Nevysvetliteľné udalosti vraj sprevádzali aj natáčanie hororovej klasiky Vymýtač diabla z roku 1973. Na placi sa strhol požiar ešte pred začiatkom natáčania a zasiahol všetko okrem izby, kde sa natáčali scény exorcizmu. Pri filmovaní došlo aj k nehodám, ktoré spôsobili zranenia herečkám hlavných postav Ellen Burstyn a Linda Blair. Po ukončení natáčania zomrel herec Jack McGovern a herečka Vasiliki Miliaros. A k tomu všetkému po premiére filmu obdržala Linda Blair toľko vyhrážok smrťou, že musela dostať ochranku. Mysteriózny thriller Rosemary má deťatko taktiež sprevádzali nepríjemné udalosti po dokončení filmu. Autor hudby pre film Krištof Komeda zomrel na párty následkom poranenia hlavy po nešťastnom páde. Producent William Castle bol hospitalizovaný a jeho bolesti sprevádzali halucinácie, v ktorých videl scény z filmu. Autorovi knižnej predlohy Irenovi Levinovi sa rozpadlo manželstvo a režisér Roman Polanský dokonca prišiel o tehotnú manželku, ktorú zavraždili členovia kultu Mason's Family. Túto udalosť, aj keď v inej podobe, sme mohli vidieť v poslednej Tarantinovke vtedy v Hollywoode. Séria nešťastných udalostí sprevádzala aj film Omen. Tento titul smrť doslova obchádzala. Ešte pred natáčaním spáchal samovraždu syn Gregoryho Pecka, herca v hlavnej roli. Blesk zasiahol dve lietadlá, ktorými cestovali členovia štábu. Počas natáčania scény so zúrivými rottweilermi sa trénované psi naozaj rozúrili a naozaj zaútočili. A cvičiteľ zvierat starajúci sa o bezpečie štábu bol zabitý tigrom. Niekoľkí členovia štábu boli pri dvoch odlišných bombových útokoch v Londýne. Pre účely natáčania leteckých záberov si prenajali malé lietadlo, ktoré však letecká spoločnosť prenajala niekomu inému. A to sa potom zrútilo. O život takmer prišiel aj kaskadér, ktorý spadol z budovy pri svojom ďalšom filme. Dizajner špeciálnych efektov John Richardson, ktorý pripravoval väčšinu úmrtí vo filme, mal po ukončení natáčania autonehodu. Jeho manželka pri nej zomrela podobne ako jedna z postav vo filme. Autonehoda sa stala v piatok 13. pri smerovej ceduli na holandské mesto Omen. To bolo od miesta nehody vzdialené 66,6 km. Tragické udalosti neobyšli ani natáčanie filmu Vrana v 90. rokoch. Hlavný hrdina mal byť zasiahnutý strelou z pištole. Nešťastnou zhodou náhod však ostal v hlavní ostrý náboj a herec Brandon Lee, syn Bruce Leeho, zomrel na následky tohto zranenia v nemocnici. Okrem toho v priebehu nakrúcania utrpelo poranenia tiež niekoľko členov štábu a kaskadérov. A aby toho nebolo málo, pôvodne mal byť do hlavnej role obsadený River Phoenix, brat Joaquina Phoenixa, ktorý však zomrel na predávkovanie medzi castingom a začiatkom natáčania.
Twilight Zone The Movie si vyžiadal viac životov. Obsahoval scénu, v ktorej helikoptéra ostreľovala vietnamskú dedinu a postava Billa Connora sa snažila zachrániť dve malé deti. Chceli natáčať v noci, kvôli čomu museli trochu obísť zákon, aby mohli najať detských hercov. Počas natáčania scény s výbuchmi vo vode sa však helikoptéra zrútila priamo na herca Vika Morova a dve deti, ktoré niesol v rukách. Hlavná rola dala zabrať aj hercovi Jimovi Caviezelovi v Umučení Krista. Počas natáčania si vyklobil rameno, v jednej scéne dostal zásah reálnym bičom a aby toho nebolo málo, v posledný deň natáčania ho trafilo blesk. A aby nebolo málo zase toho, blesk trafil aj asistenta réžie. Dvakrát. Najnebezpečnejšia však bola hlavná rola filmu, ktorý ani nebol natočený. V 70. rokoch vznikol scenár pre film Atuk. Po jeho prečítaní prejavil záujem herec John Belushi a o niekoľko mesiacov zomrel následkom predávkovania. Komik Sam Kinison dokonca pár dní natáčal, ale potom sa kvôli nezhodám prestalo. Následne herec zomrel pri autonehode. Do filmu chceli obsadiť aj Johna Candyho, no ten krátko po oslovení zomrel na infarkt. Ďalším kandidátom bol Chris Farley, ktorý však potom zomrel tiež na predávkovanie. Na filme sa vraj chystal spolupracovať aj Phil Hartman, toho však zastrelila manželka. Prekliaté filmy sú témou, ktorá je v Hollywoode dodnes veľmi aktuálna a okolo niektorých z nich už boli natočené aj dokumentárne filmy a seriály. Čo si myslíte vy? Ide skutočne o prekliatie alebo len sériu nešťastných náhod? Názory nám píšte do komentárov a ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, nech vám neunikne žiadny náš ďalší obsah.